Sledujete správy Východoslovenskej televízie. Pozrite sa, čo sa na východnom Slovensku za uplynulý týždeň udialo. Podľa štatistík je včelárov stále čoraz menej. Ďalšie obmedzenia z dôvodu rekonštrukcie dôležitej križovatky. Adela a Richard na jednej scéne v Michalovciach. Svetová ikona fitness navštívila Košice. Jedným z najpálčivejších problémov vo Veľkom Šariši sú miestne komunikácie. Mesto preto začalo s ich obnovou. Jedna cesta je už dokončená a ďalšie sa momentálne rekonštruujú. Vodičov často trápi zlý stav komunikácií, ktoré sú nieraz rozbité a zo dňa na deň na nich pribúdajú výtlky. Tento celoslovenský problém sa týka aj ciest vo Veľkom Šariši. Nevyhovujúce sú najmä komunikácie v mestskej časti Kanaš. Mesto preto začína venovať pozornosť aj tejto oblasti. Vlani bola dokončená jedna cesta. Rekonštrukcie miestnych komunikácií vo Veľkom Šariši pokračujú aj v tomto roku a vytvárajú sa tiež nové prístupové cesty k rodinným domom. Mesto aj tejto oblasti začína venovať pozornosť. V lani sa nám podarilo dať dohromady prvú, by som povedal, kompletnú výstavbu komunikácie, ktorá je za nami. Je to tzv. Cesta pod lesom. V súčasnosti sme začali realizovať cestu novej časti obytnej, ktorá sa volá ulica Dlhá. No a ešte v tom Kanáši ďalšiu cestu začali sme renovovať tzv. Okružnú, ktorá je tiež v takom stave, že proste tam už pomaličky sa nemohli dostať obyvateľa domov. To sú také iba prvé, by som povedal, perličky, nakoľko my potrebujeme v Šariši riešiť dohromady asi 25 kilometrov miestnych komunikácií. Na ulici Okružná prebieha úplná rekonštrukcia vozovky, ktorá bola zničená v dôsledku nedodržania technologických postupov pri výstavbe cesty bez odvodnenia. Navyše bola vystavená prevádzke ťažkých automobilov v rámci výstavby rodinných domov v danom priestore. Momentálne sa na tejto ceste odstránia technologické závady, obnoví sa vozovka a zároveň sa vyrieši odvod dažďových vôd mimo komunikácie. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová. Vidieť úlev v blízkosti rodinných domov dnes už nie je samozrejmosť. Štatistiky hovoria jasnou rečou. Chovu včiel sa venuje čoraz menej mladých včelárov. Hrozí, že sa o včely nebude mať kto starať. Je skoro ráno a pán Imrich sa vyberá za včelami, ktoré už dlhé roky chová nedaleko svojho rodinného domu. Tvrdí, že byť včelárom je vášeň, ktorej keď raz prepadnete, nebudete sa jej chcieť nikdy vzdať. On sám pochádza z včelárskej rodiny. Chovu včiel sa venovali aj jeho dvaja bratia. K tomuto remeslu ho ale priviedol jeho svokor. Nasledovalo štúdium literatúry, odoberanie odborných časopisov a dnes pán Imrich pri hľadaní informácií využíva aj internet. Kliknem si, nájdem, ale najlepšie je prax. Hej. Pri skúsených včelároch vidie to najlepšie ako... V tejto záľube mu pomáha aj jeho syn. Príde pomoc, lebo ja hovorím, treba vytáčať, ideme do včelníctva, donesiem ramiky, treba ich odviečkovať, vytočiť, ako, no a jak sa hovorí, do kanvy zliať, no a potom ideme s tým domov, kde zase sedíme a plníme do fliaž. Keď je sám, tak ide to veľmi ťažko, no, čiže treba ďalšieho pomocníka k tomu. Je to vec, ktorá ma baví, hej, proste nemám k tomu nejaký ten negatívny postoj. Dnes je na Slovensku registrovaných ani nie 25 000 včelárov. Mladých včelárov podľa štatistík ale príliš nepribúda. Dôvodom sú aj vyššie počiatočné náklady na túto záľubu a tiež aj časová náročnosť, ktorú si chov včiel vyžaduje. To sa nedá prísť, že prídem po obede. Keď musím ísť, tak musím ísť do poludnia o 10. o 11. keď slnko svieti, po obede už to slnko zapadne a už je neskoro, už so včelami sa nedá robiť. Ako. Čo ale v prípade, ak sa o včeli nebude mať kto starať? Keď včelári nebudú, poľnohospodári nebudú mať úrodu, jak sa hovorí, alebo ovocinári, nebude ovocia. Pán Imrich verí, že úbytok včelstiev a včelárov pokračovať nebude. Napokon, od včiel sa my ľudia máme čo učiť. Mali by sme a máme sa od nich čo učiť, že koľko oni robia. Spod Braniska pre Východoslovenskú televíziu Daniela Semančíková.
Rekonštrukcia dôležitej prešovskej križovatky východná Solivarská si vyžiadala ďalšie obmedzenia. Presmerovaná je tranzitná doprava, ktorá premáva cez sídliska. Potrebná je trpezlivosť vodičov a prešovčanov. Radnica o ňu prosí aj prostredníctvom billboardu. Stavebná činnosť súvisiaca s prestavbou križovatky východná Solivarská, ktorá sa zmení na kruhovú, je čoraz intenzívnejšia a vyžiadala si ďalšie dopravné obmedzenia. S prestavbou momentálne priesečnej križovatky sa začalo v marci. Od 9. mája pre ňu platí ďalšia zmena. Po obchádzkových trasách musí premávať tranzitná doprava. Gro prác, ktoré si vyžiadajú dopravné obmedzenia, sa uskutoční počas letných prázdninových mesiacov, kedy je najnižšia intenzita dopravy. Zmeny sa dotknú najmä obyvateľov sídliska Šváby, kadiaľ už premávajú kamióny. Mesto preto prosí Švábčanov o trpezlivosť, a to aj netradičným spôsobom, pomocou billboardu. Výsledkom rekonštrukcie bude nielen väčšia priepustnosť tohto dopravného bodu, ale predovšetkým plynulejšia doprava. Niekoľkomesačná práca si však vyžiada aj dopravné obmedzenia, hlavne v tom, že bude presmerovaná tranzitná doprava do sídliska. V smere od Košic pôjde tranzitná doprava cez sídlisko Šváby, teda cez Švábskú ulicu na ulicu armádneho generála Ludvíka Svobodu. A v opačnom smere, teda od Vranova na Poprad a Košice, pôjde doprava z ulice armádneho generála Ludvíka Svobodu po Rusínskej a následne na Masarykovú ulicu. Osobné autá budú aj naďalej jazdiť v nezmenenom režime. S obmedzeniami v okolí križovatky však aj napriek tomu treba rátať. Po jej rekonštrukcii by sa mali vodiči dočkať rýchlejšieho zaradenia do križovatky a zvýšiť sa má bezpečnosť v tomto úseku. Na východnej ulici sa budú rekonštruovať aj chodníky, obnoví sa trolejové vedenie a pribudne nové osvetlenie. Hlavné práce by mali trvať do polovice septembra. Dokončovacie práce sa majú zrealizovať do konca roka, respektíve do začiatku budúceho roka. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová. Speváčka Kristína na Košickom amfiteátri rozprúdila atmosféru svojimi populárnymi songami. Fanúšikov neodradilo ani dlhé čakanie na podpisy. Na Košickom amfiteátri si speváčka Kristína spolu so svojimi fanúšikmi zaspievala tie najväčšie hity. Sympatická východniarka Kristína odštartovala letnú sezónu svojim vlastným koncertom po 2 rokoch. Na ňom sa zúčastnilo okolo 5000 fanúšikov, ktorí spolu so speváčkou spievali jej najväčšie hity, také, ktoré valcujú hitparádu. Tým, že prídu na ten koncert, že mi prejavujú tú priazeň, tú dôveru a to, že sa im páči. Absolventka konzervatória v Košiciach vyštudovala hudobno-dramatický odbor. Už počas štúdia jej osud skrížil cesty s producentom Martinom Kavuličom a legendárnym básnikom a textárom Kamilom Peterajom. Tu nás som doma, na východnom Slovensku, keďže som sa tu narodila vo Svidníku a Košice je mesto, kde som študovala. Košice mi prinieslo veľmi veľa príležitostí a vlastne spoznala som tu svojho manžela, producenta a takto. Takže ten východ je ten môj domov. Deti neodradili ani dlhé rady, v ktorých museli počkať, ak sa so slávnou speváčkou chceli odfotiť či vyžiadať si jej podpis. Pod nohami rozprestretá lúka zelená, kto pozbiera všetky kvety, moje srdce má. Nemám inú možnosť sa takto odreagovať ako na koncerte. Je naozaj super. Ahoj, ste sa rozhodovala, že prídete na koncert? Nie. Bol to veľmi krátke rozhodnutie. Čo, aby ste boli šťastní všetci, aby ste sa podporovali, aby tá kultúra rástla. Je veľmi krásne, že je to nová televízia, že je to mladá televízia a prajem, aby dlhé roky fungovala. Z koncertu Kristíny pre Východoslovenskú televíziu Nikoleta Ferková. S našou kamerou sme nazreli do Tokajskej vinohradníckej oblasti. V obci Malá Trňa sa už dlhé roky darí rodinnému vinárstvu. Len prednedávnom získal ich 6-putňový tokajský výber celosvetové uznanie. Už francúzsky kráľ Ľudovít XIV bol známy svojim výrokom o tokajskom víne. Víno kráľov, kráľ vín.
25. mája má v kalendári meno Urban. Svätý Urban, patron vinohradníkov, mal svoj sviatok už od stredoveku. Bol prvý po ľadových mužoch, teda už v teplom období, keď vinná réva nasadzuje kvety. Tento víkend sme na Tokaji privítali stovky návštevníkov, ktorí prišli ochutnať vínka z nového ročníka, ktorý bol skutočne veľmi úspešný. Pochutnali si na regionálnych špecialitách a mali možnosť navštíviť aj naše jedinečné stredoveké pivnice. Prostredie Tokaja je naozaj malebné a pobyt uprostred vinohradov alebo neďaleko nich s pohľadom na okolitú zvlnenú krajinu v blízkosti slovensko-maďarských hraníc má v sebe nádych romantiky. Ja mám radšie sladké, sa priznám, taký trojputňový, to je také pre mňa ideálne. 5-6 putňový, to už je také skutočne ako dať si trošku za pohárik, ale rada mám trojputňové, ale mám rada aj sladkú lipovinu alebo žltý muška, takisto ako proste skoro každý to kaj mám rada. In vino veritas et sanitas. Vo víne je pravda a zdravie. Tokajské vína majú veľmi pozitívne účinky na ľudský organizmus. Chutia rôzne, tie putňové miestami ako chlebová kôrka. Dneska je skutočne výnimočný deň, lebo naše vínko, Tokajský výber 6-putňový, získalo ocenenie ako najlepšie slovenské víno v rámci súťaže, ktorá sa konala v Bordeaux a dneska sa odovzdávalo ocenenie v Hongkongu. Po akcii Urban 2018 sa už teraz tešia vinári na septembrové tokajské vinobranie. Každému môžem len doporučiť, aby prišiel sem, lebo tento kraj je krásny. Je trošku iný než iný, aj tie pivnice majú trošku iný charakter, aj to víno je úplne iné, také zemité. Tí, čo v podstate nemali možnosť ochutnať tieto vína, môžu hockedy počas roka navštíviť naše vinárstva, našu jedinečnú oblasť a pochutnať si na miestnych špecialitách a takisto na jedinečných vínach Tokajskej oblasti. Pre Východoslovenskú televíziu Peter Ferko. Prvá základná škola v Bardejove oslávila 40. výročie od svojho vzniku. Pedagógovia a žiaci si jubileum pripomenuli slávnostnou akadémiou. Základná škola na Komenského ulici v Bardejove si slávnostnou akadémiou pripomenula 40. výročie svojej existencie. Prví žiaci prešli jej bránami ešte 1. septembra 1977 a jej úvodný názov bol Prvá základná 9-ročná škola v Bardejove. Pri jej otvorení neboli dostávané telocvične a ani športový areál s atletickou dráhou, ktoré sa dokončili až v ďalšom období. Prvým riaditeľom školy bol Juraj Stach, najdlhšie vo funkcii riaditeľa školy zotrval Štefan Kuča, ktorý školu úspešne viedol viac ako 20 rokov. Terajším riaditeľom školy je Jan Mika. V súčasnosti školu navštevuje 843 žiakov v 37 triedách. Na prvom stupni je 312 žiakov a na druhom 531. V každom ročníku druhého stupňa je trieda pre žiakov so všeobecným intelektovým nadaním. Populárne sú tiež športové triedy, v ktorých sa žiaci zameriavajú na atletiku. Prvá základná škola, ako je Bardejove familiárne nazývaná, patrí od jej vzniku k najväčším školám v meste. Chceli sme sa orientovať na tú kvalitu, nie na počet. A tak sme v podstate už od samého začiatku sa snažili vytvárať triedy, ktoré by boli na niečo zamerané. Preto boli triedy orientované na matematiku, prírodovedné predmety, neskôr výtvarná výchova, šport. Potom neskôr to boli triedy pre žiakov s intelektovým nadaním, ale asi najväčšiu reklamu alebo najlepšie výsledky dosahujú triedy alebo žiaci, ktorý navštívajú triedy s rozšíreným vyučovaním športovej prípravy. Základná škola na Komenského ulici v Bardejove sa môže pochváliť štvornásobným prvenstvom. Najlepšia škola na Slovensku. Súťaž vyhlasuje ministerstvo školstva. Naši žiaci pravidelne získavajú ocenenia, medaily nielen na domácich, ale na medzinárodných súťažiach. Škola sa môže popíšiť aj ďalšími prvenstvami, nielen v športových výkonoch, ale aj vo vedomostných. Tá škála, tie výsledky sú naozaj úžasné. A aj v hodnotení škôl, ktoré robí agentúra INECO, hodnotí všetky školy, tak v rámci Prešovského kraja sa naša škola umiestnila na druhom mieste, alebo teda je na druhom mieste. Na prvom mieste je škola z Vranova.
a v rámci celého Slovenska sme v prvej 20-tke škôl. V areáli školy sa nachádza atletické, multifunkčné, atriové i dopravné ihrisko. Nechýbajú ani dve telocvične, 4 počítačové a 2 multimediálne učebne, dielne či kuchynka. Vo všetkých triedách prvého stupňa sú nainštalované interaktívne tabule, nechýba ani kamerový systém. Počas slávnostnej akadémie si riaditeľ školy Jan Mika prevzal z rúk Borisa Hanuščaka aj cenu primátora mesta. Ocenení boli aj bývalí súčasní zamestnanci a podporovatelia školy. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová. Viete o niečom, čo sa okolo vás deje? Nie je vám to ľahostajné a chcete, aby o tom vedeli aj ostatní? Tak neváhajte, kontaktujte našu televíziu a my to pôjdeme natočiť. Sme tu, aby sme vám poskytli objektívne správy z celého východného Slovenska. Pošlite nám tipy a námety na studio@východoslovenska.tv. Televízna talk show známeho moderátora a herca Petra Marcina sa predstavila aj v Košiciach. Vtipné rozhovory a zaujímavé scénky vyčarili u publika úsmev na tvárach, no nechýbal ani malý Mirko. Populárna talk show Neskoro večer s Petrom Marcinom zavítala po roku opäť do Košíc. Najpopulárnejšia a najúspešnejšia slovenská talk show Neskoro večer s Petrom Marcinom zavítala aj do Košíc. Jej fanúšikovia zažili skvelú live atmosféru, pútavé rozhovory či zábavné príhody a scénky. Ty si ten alebo tá? Ty si tá, ja som tá. Ty si tá, ja som tá. Do Košíc si Peter Marcin pozval troch hostí, a to herca Mareka Majeského, speváka Tomáša Bezdedu a heligonkárku a speváčku Vlastu Mudrikovú. Tak môžu sa tešiť na to, čo poznajú aj z televízie. Tá forma tej show je taká istá. To znamená, že traja hostia, veľmi zaujímaví, zábavní, známi, šikovní. A sú to teda rozhovory vtipné, scénky, pesničky. Aj malý Mirko dokonca príde. Takže to, čo majú diváci z Neskoro večer najradšej. Aj hry budeme také tu hrať rôzne. Takže majú sa na čo tešiť. Tak neobávam sa, lebo ho už poznám pár rôčkov, takže že tá jeho nevyspytateľnosť je mi veľmi príjemná a nie som prvýkrát hosťom teda a v jeho programe, takže ja sa iba teším, a pretože moja žena je východniarka, tak ja Prešova Košice veľmi mám rád ako mesto. Ja som v Košiciach aj pôsobil v divadle 2 roky, takže sa cítim ako doma, takže sa teším na príjemný večer a že si to užijem dnes. Vtipné spovede týchto troch hostí, ale aj Marcinové scénky rozosmiali celé publikum. No čerešničkou na torte bol malý Mirko, ktorého diváci s nadšením opäť privítali. Mirko! Čo vás sa tebe? Čo tu robíš takto neskoro večer a ešte v bare? Hádam, mamičku je tu v bare, niekde tu mám byť, hľadám. Z Košíckej historickej radnice pri Východoslovenskú televíziu Nikoleta Ferková. Už tretí ročník nočného behu Moon Run v Košiciach odštartovalo niekoľko stovák bežcov, ktorí sa museli popasovať s tmou. No a verte alebo nie, aj pri nočnom behu sa môžete veľmi rýchlo stratiť. Milovníci športu a zdravého životného štýlu sa aj tento rok mohli zúčastniť behu pri splne mesiaca s názvom Moon Run 2018 v Košiciach. Utorok 29. mája sa Košičania vybrali na nočné dobrodružstvo. Tretí ročník behu pri splne mesiaca sa oficiálne odštartoval na Jahodnej v Košiciach. Tento netradičný beh bol rozdelený na dve trate, pričom jedna mala dĺžku 9 a druhá 15,5 kilometra. O 9. hodine večer sa na štart postavilo spolu 300 bežcov, z toho 200 na krátku a 100 na dlhú trať. Ich povinnou výbavou bola čelová lampa a viditeľné štartovné číslo. Trasy boli značené reflexnými prvkami a fáborkami. Na každej trase bol tiež zabezpečený vodič pelotónu a za posledným pretekárom išla zdravotná služba. Vidíte okolo seba, že preteky už vlastne skončili, ale napriek tomu sa tu všetci ľudia bavia, takže si myslím, že splnilo to ten účel, ktorý malo, lebo bežíme naozaj, behame pre ten zážitok. A naozaj dnes malý zážitok z toho všetci, aj tí, čo nezablúdili, ale mali sme aj také, čo poblúdili, takže všetci mali z toho radosť. Toto je tretí ročník preteku Moon Run. Každý rok, každý má vždy v máji spln. Musí to byť vždy pri splne. Do budúcna sa môžu všetci tešiť na to, že budeme updateovať trate, tak snažíme sa byť kreatívni v tom, že vymýšľame stále niečo pre bežcov, pre ľudí, ktorí sa aktívne venujú behaniu. Už tým je to super, že je to v noci. Teraz sme ich viezli vlastne autobusmi, za čo ďakujeme veľmi pekne dopravnému podniku mesta Košice na Jahodnú.
za podpory mesta Košice. Z Jahodnej bežali vlastne sem do Zlatej Podkovy, kde nás prichylili už tretíkrát po sebe. Je to super, fakt. Smerom na sedlo pod Kamenným hrbom cez Bankov bežali súťažiaci kratšej trate. Dráha na Klatovianku cez Girbež a následne pod Kamenný hrb bola vymedzená pre súťažiacich dlhšej trasy. Konečným cieľom oboch tratí bolo sídlisko KVP. Som rád, že som v cieli, že som v meste, lebo som sa stratil v lese, čiže som rád, že som tu. Cyklista mi ušiel, nevedel som, kade mám ísť, čakal som druhého pretekára, ten mi poradil, poznal trať očividne lepšie. A zúčastnili ste sa pravidelne takýchto akcií? Tak... Prvýkrát včera som si kúpil čelovku, je strašná, skakala mi na hlave, ale bolo to super, je to zažitok. Pekné, nič, perfektné pocity, čo mám povedať. Bála som za tmy, preto som behala rýchlejšie. Nie, som myslela, to človek nevie, ktorý dobehne, nevidí pred sebou. Za... A zúčastnili ste sa pravidelne takýchto akcií, takýchto behov? Dosť pravidelne. Všetky behov skoro sú, ktoré viem, idem. Na každého bežca, ktorý dobehol do cieľa, čakala pamätná medaila. Nočný beh prilákal bežcov začiatočníkov, ale aj takých, ktorí sa športovým aktivitám venujú pravidelne. Beh bol výborný, komplikácia, miesto 9, 11, 300, takže pár kilometrov najviac sme si dali v rámci tréningu. Veľmi ťažko, lebo ja som bežec amatér, takže ja som si to teda užil poriadne. V tom dobrom slova zmysle. Tu áno, prvýkrát. Bol to veľmi krásny, náročný beh, keďže to boli aj kopce hore, aj dole sme bežali. Bolo to fakt veľmi náročné, hlavne na kotníky, no na členky, pardon. Ale na odkláňači jeden človek vypadol, takže nám zablúdila istá skupinka, ale všetci dobehli šťastne do cieľa. Organizátori veria, že košický Moonrun osloví aj v budúcnosti mnoho športových nadšencov. Z Košíc pre Východoslovenskú televíziu, Mária Rusnáková. Dve nezameniteľné osobnosti na jednej scéne sa predstavili na svojom ďalšom koncerte v Michalovciach. Hovoríme o netradičnej dvojici, a to moderátorke Adele Vinceovej a spevákovi Richardovi Millerovi. Pozrite sa, ako táto dvojica pobavila publikum. Adela Vinceová a Richard Miller, dve nezameniteľné osobnosti, vystúpili na jednej scéne počas svojho turné On a Ona Tour v Michalovciach. Spoločné turné Richarda Millera a Adely Vinceovej v Michalovciach zaplnilo celú halu. Ľudia si vychutnávali Richardove piesne z nového albumu 55, ale nechýbali ani staršie hity, z ktorých jeden zaspievala aj samotná Adela. A bolo to skôr o tom, že sme vymýšľali, ako sa ja zrazu dostanem do programu. Čiže po prestávke to o tom, že zrazu prídem ja a že zaspievam. A mňa netreba veľa presviečať, pretože ja to nepovažujem za moju profesiu, čiže ja som si hovorila, že nejdem do nejakej hanby, lebo nie som speváčka, a keď je to priemerné, no tak áno, lebo nie som speváčka, ale myslím si, že je to skôr príjemné, je to viac menej moment nejakého prekvapenia, ľudia tak pozerajú, aha, spievam, a na tú jednu pesničku to úplne stačí, aby boli osviežení nejakou zmenou, niečím, čo štandardne nezažívajú, ale to je všetko. Keby som spievala ďalších 12 pesničiek, už by to bol asi zlý dramaturgický ťah. Legendárny spevák ešte pred turné sľuboval, že bude divákom bližší ako kedykoľvek doteraz, a neklamal. Adela ho svojimi vtipnými poznámkami vyspovedala a pripravila si niekoľko nečakaných otázok. Legendárny spevák si nenechal uísť pieseň Adie Adel, ktorá patrila len tej našej Vinceovej. Keď som začínala, tak som nezačínala na pódiu, pretože som robila redaktorku v rannom vysielaní komerčnej televízie. Redaktorku. V podstate volalo sa to, že Fox Terrier. Chodila som von robiť ankety a potom nejaké príspevky mi už dali robiť, kde tu nejaký živý vstup. To som robila 3 roky a ako keby viacej rezonovať som potom možno začala v rádiu a to tiež tak veľmi postupne. Čiže išlo to tak pomaličky postupne od 16 a prvýkrát som stála pred ľuďmi možno na nejaké moderovačke a samozrejme som sa hrozne bála, lebo si myslím, že len skúsenosťami človek príde na to, asi tak nejak uvedomí, že fakt o nič nejde a že ako hovorí jeden taký môj obľúbený český hosť, ktorého som mala na rozhovor, Jirka Charvát, že všem ste fuk, ničím sa nestresujte. Takže vlastne si to hovorím aj teraz, napriek tomu, že som kvázi známa a že sa možno o mne píše v novinách, tak pre každého som dôležitá len pár sekúnd a ani to nie som dôležitá, že som vlastne len taký doplnok ku káve, a k nejakým klebietkám ku káve. Tak, a to keď si uvedomím, tak vlastne ma ten stres tak nejak opúšťa. Z Michaloviec a Zemplínskej Šíravy pre Východoslovenskú televíziu Nikoleta Ferková.
Premiérová návšteva jedného z najuznávanejších kulturistov a trénerov na svete zavítala do Košíc. Nadšenci fitness privítali svetovú ikonu Ulysses. Do metropoly východu prišiel jeden z najuznávanejších naturálnych kulturistov a trénerov na svete Ulysses. Na Slovensku bol poprvýkrát. Popri tom, že prišiel propagovať isté výživové doplnky, našiel si čas aj na diskusiu s priaznivcami kulturistiky a v posilňovni predviedol časť svojho tréningu. Fitness je skvelý v tom, že je univerzálny. Nezáleží odkiaľ ste, ak si chodíte radi zacvičiť do posilňovne, budeme si rozumieť kdekoľvek. Ulysses pochádza z New Yorku, je dvojnásobným šampiónom organizácie Musclemania v kategórii World Pro a Superbody Pro. Na konci má aj titul Svetová ikona fitness. Momentálne sa venuje trénovaniu a motivácii mladých ľudí. Keď môžem cestovať a hovoriť s viacerými mladými ľuďmi, radím im, aby ostali na škole, venovali sa svoje fyzičke, budovali si sebavedomie. Hoci nie ste zapálení pre fitness, môže vám to pomôcť, pretože fitness buduje disciplínu. A ak to pochopíte, vytvoríte si zvyk, ktorý vám pomôže v živote, nech robíte čokoľvek. Američan tvrdí, že odhodlanie nemá hranice. Ak sme odhodlaní a zapálení pre čokoľvek, čo robíme, podľa neho v tom budeme úspešní. Mladým ľuďom v posilňovni navyše odporúčal, aby sa neponáhľali. Mám viac ako 40 rokov a trénujem. Vybudovať si dobrú postavu chce čas, rovnako chce čas aj vytvorenie si zvyku a disciplíny. Usilovne trénuj a buď zapálený pre to, čo robíš. A všetko príde. Ulysses počiarkuje najmä zdravú stravu ako jeden zo základných prvkov pri budovaní fyzickej kondície. Povedal, že prvá správna vec, ktorú môžeme pre seba urobiť, je nemariť si tréning nezdravou večerou. Pre Východoslovenskú televíziu Diana Gábriková. Zaujímavé starožitnosti, ale aj historické spomienky priniesla noc múzeí a galérií. Cieľom tohto podujatia bolo v čo najväčšej miere prezentovať kultúrne dedičstvo. Sté výročie založenia Československa bolo nosnou témou tohtoročnej košickej noci múzeí a galérií. Košičania sa aj tento rok vo večerných hodinách vybrali do košických múzeí a galérií, ktoré im ponúkli exponáty z čias vzniku prvej Československej republiky. Východoslovenské múzeum na námestí Maratónu mieru privítalo po zotmení návštevníkov rozsvietenou budovou. Deti si v ňom mohli vyrobiť bankovky, ktoré vyzerali ako tie prvorepublikové. V Mikulšovej väznici čakali na svojich klientov bosorky. Prezradili, že ľudia vyhľadávali ich pomoc najmä vo finančných otázkach. A aké prekvapenie pre ľudí si pripravilo Slovenské technické múzeum? Hovorí sa, že šťastný to národ, ktorý si váži svoju históriu. Aj dokonca sa hovorí, nech ju Boh živí, nech ho Boh živí, pretože kto nepozná históriu, nemôže hovoriť o budúcnosti. A my na Slovensku môžeme byť dosť pyšní na to, že si tú históriu vážime. V samotnom centre Košic môžu vidieť, ako sme videli, výroba, historická výroba soli. To je formou, ktorá sa varila práve v tzv. Solnej báni v tej dobe. A dokonca máme najnovšie poznatky to, že tak, ako sme doteraz datovali 17. storočie, alebo začiatok 18. storočia, vylanie soli, tak môžem povedať, že nie je to celkom tak, lebo sme získali materiály, ktoré tvrdia, že už za obdobia Šošovcov, už v 15. storočí, bola varňa nedaleko Prešovskej dielni, kde sa tá sol varila. Je to veľmi zaujímavá celá tá prehliadka, takže využili sme možnosť dneska si to všetko prehliadnúť a oboznámiť sa s tými prístrojmi, všetko nás to vlastne zaujíma relatívne dosť, takže aj s priateľkou, tak sme s tým spokojní. Boli sme v Prírodovedeckom múzeu a vo Východoslovenskom múzeu a tak ideme postupne. Myslím, že je to veľmi príjemné, je to veľa rodín s deťmi, takže má to určite prínos pre všetkých. Prišli sme len pred chvíľkou a sme radi, že také niečo sa uskutočňuje nielen pre deti, ale aj pre dospelých, lebo naposledy sme na takéto veci chodili ako deti v škole, už dávno, dávno a veľmi sa nám to páči. Z noci múzeí a galérií pre Východoslovenskú televíziu Nikoleta Ferková.
Mladí hokejisti z klubu MHC 46 Bardejov sa už pripravujú na novú sezónu. Tréningy majú spestrené. Letná príprava prebieha na suchu aj na ľade PSK Areny v Prešove. Mládežnícky hokejový klub Bardejov odštartoval prípravu na nadchádzajúcu sezónu. Pred štartom nového ročníka prebieha príprava v dvoch etapách. Najprv ide o tréningy na suchu a následne na ľade. Tento rok trénujú mladí Bardejovčania trikrát v týždni aj v tréningovej hale Prešovského samosprávneho kraja v Prešove. V útorok majú tréningy dorastenci, kadeti a starší žiaci, v piatok mladší žiaci a prípravka 3 a 4 a v sobotu sú tréningy určené pre najmenších. V letnej príprave sa tréneri zameriavajú hlavne na rýchlosť, silu, obratnosť a na vytrvalostné cvičenia. V Prešove budú trénovať až do konca júna. Na domáci Bardejovský rad by chceli vykorčuľovať začiatkom augusta. V minulej sezóne klub otvoril možnosť naučiť sa korčuľovať všetkým škôlkarom, keď vytvoril škôlkarskú olympiádu. Teraz pripravil spestrenie prípravy na suchu s možnosťou trénovať aj na ľade. Ideálne by však boli tréningy v domácich podmienkach. Myslím si, že trošku to chýba aj na tom Slovensku, že ten ľad není celoročný v tých kluboch, že stále sa to nejakým spôsobom kombinuje, keď si zoberieme, ja neviem, Kanadu, Ameriku, alebo tie svetové krajiny majú viac menej celoročný ľad, že tie decka, alebo tá príprava sa stále vie kombinovať s tým ľadom, čiže tie decka sú stále v kontakte s tým ľadom. My chceme tiež niečo také, takže podarilo sa nám urobiť nejaký taký mini projekt cez Prešovský samosprávny kraj na tieto veci, takže uvidíme, že ako nám to pôjde ďalej aj s tými projektami, lebo to financovanie na Slovensku, čo sa týka tej mimoškolskej záujmovej činnosti, je veľmi zvláštna. Nejdu peniaze, myslím si, že tam, kde majú ísť, aj keď ministerstvo školstva stále má rozdelené tam nejakú povinnú školskú dochádzku a mimoškolskú záujmovú činnosť a jednoducho tie peniaze si myslím, že nejdu tam, kde idú, čo sú zamerané na tie centra voľného času, takže snažíme sa hľadať iné cesty na to, aby to jednoducho fungovalo. Bardejové klub trápia finančné prostriedky, keď mesto prispieva na mládežnícky hokej iba minimálnou sumou. Hokejisti by takisto privítali, ak by sa na domácom štadióne vedeli dostať na ľad skôr, ako v druhej polovici augusta. Ak by sa znova posúvalo spustenie ľadu, klub je pripravený na vycestovanie na ľad aj do nedalekej poľskej Krynice. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová. Športom sa naše správy končia. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.